fakt iba 3 fungujú. Prestaň fungovať? Neviem. No ideme, kto má väčší bicak? Nejdeme už robiť toto. Čaute, vítáme vás do nového videa. Je to halloweensky špeciál. Počkej. Špeciál, že Geju. si zasval a musím zapáliť sviečku. Pozeraj. 15 eur, hej? Jak som to nakreslil? Však to je jedno. Dobre, ideme vyberať úlohy, hej? Takže pointa videa bude tá, že nájdeme si proste človeka, nájdeme si takého hlupaka, ktorý na to naletí, hej? Ukážem vám, jak To pizdy. normálne rozbije kameru. Dobre, je na to, hej? Prvý pokus. Začíname? Prvý pokus. Čaute. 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 No, chcem sa vás pýtať. No. Chcete si zarobiť, lebo natáčame YouTube video, hej? Počúvajte. Proste free money. Máme tu karty, hej, ja som si napísal, že každá karta bude dať čo stať. Napríklad to taká karta stojí 15 eur, toto karta stojí 10. Ale musíte splniť úlohu, hej, a teraz, počúvajte. Chcete buď toto najlacnejšiu kartu, ktorá stojí 5 eur, alebo toto najdrahšiu. Normálne proste vyberete si kartu a... Proste musíte splniť úlohu, kapete? Že 5 eurová karta bude ľahká úloha, 15 eurová karta bude ťažká úloha. Pošleme na úlohu. Nechcete? Asi nie. Easy 15 eur. Ja som to mal úplne inak to. Ja som to mal tak, že... Či si chce zarobiť za danou peniaze, hej, to si vyber kartu. No, vybereš sa, keď povieš, že povieš stop. No, 5 eur. Dám ti 5 eur, keď zrobíš toto. Pošlím ti na účet, chápeš? No dobre, no. Ale to je málo, kto ti za 5 eur bude rozbíjať vajco. 50, 150, 200. Tá, ale 5 eur je ľahká úloha. Ale musíme totálne odzigať. Idem na to. Servus. Čavis. Chceš si zarobiť? Mám tu karty. Vyber si, ktorú kartu chceš a si zarobíš. To je hruba, napravo. Ešte si tu. Bravo. No. Máš tu 15 eur. Za 15 eur, keď si vyleješ na hlavu vodu, tak dostaneš 15 eur. Ale musíš mi dať tvoj IBAN. Nechceš robiť za 15 eur, iba si vyleješ vodu na hlavu. 15 eur dostaneš. To kde dostaneš 15 eur? Hneď ti pošlem. Teraz som typkovi poslal 20 eur. A to má jedno. Nedávaj si studíš, musíš. Sebo dávaj. Keď sa nedá, ho zabijem. Dobre, dávaj. Za 15 eur. Dočkaj. Ale celú. Celú musíš dať. Sebo na hlavu celú. Na hlavu, hej, ale musíš natočiť na ňu. No, dávaj. To je Prvý viktim, chlape. Čau. Šeruš, Ty vyzeráš byť vhodný na úlohy. Máš chuť si zarobiť peniaze? Lebo robíme poď si content. trošku, však ja ti, počkaj, daj mi sekundu. No, ja ti ponúknem prácu, keď si... Reálne si Jeffo. Ja ti ponúknem prácu, keby si chcel. Ja tebe dám peniaze, more. A jak? Počúvaj, musíš robiť úlohu. Pošleš IBAN. Pošleš mi IBAN. Ty si vybereš kartu. Na každej karte sú peniaze proste. A ty musíš robiť proste úlohu. Vieš? No, Tak proste povedz stop, hej? stop. Toto je za 10 eur karta. Poviem ti úlohy, čo za 10 eur urobíš. Keď to urobíš, ti pošlem. A koľko tam je najviac? Máš tam aj za 30 úloh. Máš za 30 eur najviac. Ale za 30 je ale to máš vajco. také, no, že vajíčko. O hlavu? Hej, Nemám fix. keď si dáš, alebo fixku, si nakreslíš No, fúzik. fixka, Ale pozri, toto je presne dobrá tak. fixka, Toto je kamoš. dobrá. Ale musíš také fúzy robiť, Také, vieš? čo sa dotačia. To isto zmije. Počkaj. No. Ty kokos, jak Luka Brasi. Če, som tam, aj keď nikto neveril, ukážem ti Bratislave, čo je Medellín. A myslíš toto? A také dlhé, tak a musíš toto. Toto? Tak, aj druhé Aj strany. druhý. A musíš natočiť, poriadne. Ešte viac, kamo. Viacej. Daj mi sekundu, počkaj, pod zrkadlu. Čo ti jebe, čau ma. Tak, určite.
Dobre, Ne. čau. Dobre, jedna z tých kariet je za 50 eur a druhá je za 20 eur. Ktorú by ste chceli? Ani jednu, nepotrebujeme peniaze. Za 50? Keď máte vajíčko a si ho rozbiješ o hlavu, dostaneš 50 eur. Mi kľudne pošli IBAN a keď to urobíš, ti pošlom. Ale baba. Neklamem. Pred vami to zrobili traja. Tak to zrobíme my. Ale on si to má akože kde buchnúť? Na čelo alebo kde? Iba stačí si tak, iba si to rozbiť o Tak hlavu. nech si buchne, nech si Hej, buchne. alebo nech si buchne, jak se, neviem. Alebo nech si ho rozbije ovaj toto. Ale musím to vidieť. Jaj! To naučenie. Aspoň meno si vypýtajte. Lebo ja by som ti poslal peniaze, keď robíš úlohu proste. A jakou? No môžeš si vybrať. Môžeš si vybrať, keď tam máte napríklad citrón, že by si zjedla citrón, tak 20 eur. Keď si vyleješ vodu To na ale- hlavu, tak 30. Ale my jsme v Česku. No veď máš bankový účet, Keď, ne? keď máš, ja pošlem normálne, to nie je v pohode. A to nemusíš, my to uděláme jen tak pro srandu. Hej, Češi sú iní úplne, jak to sa Češi ste iní, Slováci také nerobia pre srandu. Hm. Tak keď tam máte vodu, tak si vylej vodu na hlavu. Najdu vodu, počkej. Ne, počkej, jdeme do kuchyně. Tak, ale plný, no. Hej, hej. No plný celý. Já to vytřu. Vy ste Musíte- frajerky. Vy ste Dobre, frajerky, actually. Já to vytřu. 3, 4, 3. Dávaj. Poď. Poď. Raz. Dávaj, dávaj, Tak to dávaj, odpočítej to. 3, 2, 1, teraz. Ty vole. Top. Stredná. Za 25 eur. Toto je za 25 eur. Počkaj, ja nevidel som to. Za 25 eur, vidíš? To je jedno, to je To je len jedno, teraz. proste to je červená karta. Je za Bližšie to 25. daj, bližšie to daj. To je klasická karta. Vidíš? No dobre, no. Mám tu aj čiernu, ale proste červená je za 25. Hej. Keď máte tam vajíčko, Hej. dobre, Hej, keď mám. vypije jeden z vás vajíčko, posielam peniaze. 30 eur na účet. Dávaj. Zadarmo. Dávaj. Dávaj, Kitro. Dávaj, tu. Ja nie, posielam. Tak dones vaj, jak nemôj vajca, jedí ti kokot. Budete aj na YouTube, budete mať content a ja budem mať content. A pohoda. Čo má? Hej, a budeme dať aj na TikToku, že? Nie na TikToku, na YouTube. Na To je pičovina. Urob fotku. Urob fotku. Bicáci prosmrdy. Ako tam je máte bulica, ne? Spokojne nemajte. Ja som mi teraz nádu nemôžem, chápeš? Iba pari. Lebo to je dobré, keď svištíš, bro. Poď guní sa druhá. Poď. Tak. Poď. Ideme? Turko. 3, 4. 2, 1, teraz. Poď celé. Ty kokos, on to dal jak boss. Dobre. A ten tu? Pohoda. Kámo, Ja to je ale si pohoda, boss. ja ho mám. Dobre, tak ty dostaneš 30 eur a ty chuj. Musela zamať. On sa povracal, chlapek.